Takže vítam vás pri tomto videu z kombajnu Klas Lexion 670. Ideme kosiť repky. Vítam vás. No a poďte na to so mnou sa pozrieť. Lišta 7,5 Vario. Dlho nebol žiaden vlog, teda posledný bol zo smykovania, čo bolo dosť dávno už. Takže ako som vám vtedy sľuboval, máme tu video z kombajnu. Zo žatvy konečne nám to začalo, dlho sme na to čakali, pripravovali a konečne je to tu. Konečne sa to rozbehlo, počasie nám praje. Takže sme radi, kosíme druhý deň. Ja teraz momentálne idem dokončiť parcelu, ktorú sme včera začali, ktorá má cez 50 hektárov, ostal tam kúsok. Čiže idem to dokončiť. Kolega išiel na ďalšiu so 760 Lexionom. Takže to možno prídem za ním, keď ju dokončím. Snáď vám nastavenie kamery vyhovuje, ale myslím si, že by to mohlo byť dobré. Takže snáď sa bude páčiť video. No uvidíme, ako to dneska pôjde. Včera to išlo celkom pekne. Aj keď sme začali trošičku neskôr, tak som spravil 22 hektárov, čiže celkom slušný výsledok za ten čas, čo som kosil. Uvidíme, ako to pôjde dnes, snáď bude všetko v poriadku. Snáď bude všetko dobré. No idem tam, zakosím. Mám ešte žebraj čas, pretože odvozy ešte majú nejakú ešte dosýpky, či idú, či kam. Čiže sa nemusím ponáhľať. Chcel by som spraviť viacej takýchto videí, teda z tejto žatvy, takýchto vlogov, dá sa povedať, ale nie vlogov, komentovaných videí. Pretože máme pred sebou pár hektárov, nejaké pár podnikov, tak snáď nejaký taký minifilm spravím, alebo niečo také. Máme v pláne so Števom. Toto je takéto prvé video tejto sezóny žatevnej. Snáď sa vám bude páčiť. Týmto videom by som chcel pozdraviť Tomáša 32HD, ktorý točí české vlogy. Parádneho 7R-ka, určite si ho pozrite na YouTube, naozaj kvalitné videá, ja ich pozerám každé, mám nakúkané parádne 7R-ko, rôzne práce s ním, čiže určite čeknite. Ďalej Spinara z Česka, to určite každý poznáte, to je už, ten má kvalitné, veľmi kvalitné videá, aj dronové, aj teraz vlogy ponovom začal točiť aj on, čiže je tam na čo pozerať, určite doporučujem. Ďalej by som chcel pozdraviť týmto videom Jana. Jano, ty už tebe vedieť, ďakujem za monterky. Dúfam, že vám to tam na východe takto isto fachčí už, jak tuto u nás. Pozdravujem.
koho by som ešte tak pozdravil? Rozmýšľam. Matúša, kolegu. Kabelka, pozdravujem ťa. Tak uvidíme dneska, ako to bude. Ako to pôjde. Nalištujeme sa, zakosíme. Nesype to nejak extra veľa. Máme čas, kým dojde. Môžeme kosiť, kým dojde ten odvoz. Neviem, koľko je hodín teraz vlastne. Počasie nám vyšlo naozaj krásne, som za to rád. Žiadne dažde. Pekné slnko svieti. Repka je suchá. Dá sa kosiť. Dá sa hektáre naháňať. No, tuto je tá parcela. Ostal tam taký menší záhon. Neviem, kde odpojíme túto. Kde odpojíme lištu, ale asi až tam ďalej, jak som bol včera. Toto sme sa včera s Matúšom preháňali. A išlo to pekne, môžem povedať. Trošku pridáme. Zvuk týchto lexionov to stojí za to. Tie hydromotory. To je lahoda. Lahoda pre uši. Aspoň teda pre mňa. Ale tak myslím si, že aj pre vás, pretože keď máte radi tieto stroje, čo si myslím, že máte, keďže pozeráte na toto video, dúfam, že na ňu pozeráte a vás baví, tak zvuky Lexionov tie stoja za to. Mne osobne sa asi páčia najviac, čo sa týka kombajnov. Radil som už aj Ferguson aktívu menšiu, mal taký podobnejší zvuk, ale Lexion je Lexion v tomto, to musím uznať. Pôjdeme sem takto. To sa nejako zvrtnem. Opa. Poďme to odpojiť, nalištovať si to a môžeme ísť na to. Poďte som. Neviem, či ma teraz budete počuť. Asi možno ani nie veľmi, ale snáď aspoň niečo. Je to Lexion 670.
treba dávať pozor na to koleso, lebo ľahko sa dá chytiť. No snaď mi to vyjde, nech si nespravím hambu na videu. No troška ešte dozadu. Troška lepšie si nadýdeme. Tak. Mohlo ísť teoreticky. Troška to znížime. Treba furt dávať na to, myslieť na to koleso, že tam je, aby sme ho nevyzuli. By som nerád spravil. Pozapájať veci. Ešte tam je jeden snímač, teda vlastne ten kopírák, čo je zo spodu. Jeden musím do dole, lebo odtrhnuté má reťaz odtrhnutú. A nemám teraz náhradnú skrutku, aby som si to tam dal. Jo, ale toto som smohol dať nižšie, ale to ešte musím. Bordel. Kabíne musí byť čisto, teda podľa možností, keď to ide, to nie vždy, to je možné, ale malo by to byť možné. No, kardaník. No, snáď je tam dobre. Hydrauliku. Sám to nenasralo celé. A tuto. Dobre. Na tom hovorí prsty kopírovacie. Ešte trčíš dole. No tento. Tu otrhla tá skrutka asi. A nemám náhradnú. Dáme dole. Nie sú zapojené tie snímače, čiže nebude to vadiť. Takže môžeme to kľudne dole.
ale teplo začína byť fest. Rýchle, nebo som v kabíne. Jasné, ďakujem. Ach, dobre. Podložka, nevadí, podložky mám. Kokse, v tých rukaviciach človek nemá vôbec cít v rukách. Nechcem si zašpiniť ruky, takže mám rukavice. Podložku asi už nenájdem, toto čo? Tu je. Dobre. Späť, lebo nemám nabíjačku na kameru. Dajte určite vedieť, či chcete viacej takýchto komentovaných videí. Aj keď neviem síce, kedy to Šťovo vydá z tohto ročnej žatvy. Určite dajte vedieť, že ako sa vám to páči. A či ich teda spraviť viacej. Možno ešte presadnem aj na iný kombajn, to uvidím. To by bolo možno také prekvapko, ale nič nezaručujem. Ešte ani sám neviem, ako to bude, takže uvidí sa. Takže dajte určite vedieť, ako sa vám to páči a či by ste chceli toho viac. No, kamera je celkom fajn, dúfam. Inak čo, vy už ste začali? Začali ste kosiť. Repy ste už snáď určite začali. Aj tieto ozimné jačmene. Takže snáď vám to ide dobre. Hlavne veľa hektárov prajem, bez poruky. To je hlavné. Aby to išlo jak má. Aby sa spravilo čo najviac hektárov. V najlepšom čase. A ešte som zabudol, chcel by som pozdraviť Juraja, Juriho z Močenku, čo jazdí na nových Fendoch, čiže Juri, pozdravujem ťa,
snáď sa ľudí niekedy stretneme, pokecáme. K ním práve prišli teraz nové Lexiony 7700, sa mi zdá. Takže to je paráda. Krásne stroje tiež. Takže Juri, pozdravujem ťa. Dobrú sezónu prajem.
napište teda vlastne do komentárov, aký je podľa vás ten ideálny čas na to video, aby vám to vyhovovalo, aby vás to bavilo, aby ste pri tom dlho nesedeli. Ale ja si myslím, takých 25-30 minút by mohlo byť. No, už je 30 minút, tam ešte niečo, ešte vo z toho vystria, nejaké veci, do tých 25 minút by sa to mohlo zmestiť. Viacej takých a videl som videu. Čau, majte sa.